Vítam vás na ďalšom vydaní nášho pravidelného videjka Tipy Silvie. Rada by som sa dnes venovala úplne konkrétne hneď jednej knihe, ktorá je od Kevina Lemana a sú to Súrodenecké konštelácie. Je to veľmi dôležitá kniha a veľmi praktická kniha, hlavne pre rodičov, ktorí majú viac detí, úplne ideálne 3 deti, aby sme pochopili to, že každé dieťa má trošku iné zmýšľanie, inú rolu v rodine. Bolo by veľmi dobré sa pozrieť aj na to, že keď je niekto prvorodený, stredný alebo najmladší, že akú rolu prijíma. Ten najstarší je ten konzervatívny, ktorý potrebuje pravidlá, ktorý je zodpovedný, ktorý bude dodržiavať tieto pravidlá. Tomuto by sme mali umožniť, aby fungoval v pravidlách a aby mohol prebrať zodpovednosť, ale zase trošku mu brániť v tom, aby preberal zodpovednosť aj za tie veci, za ktoré nemusí preberať. Ten druhý, ten stredný, je rebel, ktorý tak trošku bude rebelovať, vyžadovať si takú pozornosť, tak trošku neposlušný, tak ja by si ma všimli, lebo nie som ani prvorodený, nie som ani ten malý maznáčik, takže som stredný. A tomuto zase treba dať tú pozornosť aj vtedy, keď robí niečo dobré. Môžeme totiž to veľmi jednoducho, my rodičia, prepadnúť do toho, že ho budeme napomínať a že si ho budeme všímať iba vtedy, keď urobí niečo zlé. Ale on to robí iba preto, aby sme si ho všimli. A to najmladšie dieťa je v tomto prípade ten komediant. Má rolu akoby tak trošku zabávať rodinu. Tomuto by sme mali umožniť, aby toto mohlo fungovať, aby mohol zabávať, aby sa mohla rozdávať taká radosť, taká trošku zábava aj vďaka nemu. Takže tu máme konzervatívneho, máme tu rebela, máme tu komedianta. Ak umožníme našim deťom, aby fungovali v týchto svojich rolách zdravo, tak tým pádom im pomáhame, aby z nich vyrástli zdravé, vyrovnané osobnosti. A k tomu vám môže tento skvelý produkt od Kevina Lemana pomôcť. Krásny deň vám prajem.